Čo si blázen, prvý let. Prvý let, no snad neposledný. Jak sa hovorí, prvá a snad neposledná dovolenka. Tak to je fakt super, ja normálne ako jediný mám proste sedačku úplne inde od kamarátov. To je úplne v prdeli. Reálne pred týždňom som to nafarbil, aby som mal teda biele vlasy, ale ako vidím, on sa to proste stmavuje, to nie je možné normálne. Však pred týždňom som to mal biele a teraz to mám úplne tmavé, to nie je možné. Zase 35 eur dáva za takú idioti. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. Yeah, it's taken time to realize. Servus borci, vítajte pri takom vstupe z Malty. Prišli sme na Maltu, idem vám ukázať naše ubytko, ako to tu vypadá. Toto je taký malý balkónik, celkom pekný výlet, hlavne z druhej strany. Keď teda prídeš do tohto domu, máme tu teda takú kuchynku malú, obývačku, tu napríklad striham moje videjko, pretože nemám čo aktuálne robiť, už je večer. A napríklad na čo strácať čas s TikTokami, keď si môžem proste editovať, tu je chodba, tu som včera spal, netočil som nič, pretože som bol tak rozsekaný, hlava ma strašne bolela z toho letu, lebo to bol prvý let. Dosť ťažké to bolo pre moje uši, hneď poviem prečo, tu je kúpeľka. Toto je taká malá chodbička, tu som teda včera spal. Toto je tá izba. Tu spal teda spolužiak včera, lenže jedna tyč sa úplne rozjebala. Tu bola táto tu, áno, hovorí sa. Kapeš, dve dokonca, tak my si zaplatíme 1000 eur a naraz drb. Je to tu drevené debiliny. Jeb normálne tak v noci. Čiže všetko bolo úplne v pohode, ten let bol kvázi, ani som to necítil. Ja som videl, že to bude jak vlakom ísť, len ten prílet a vzlet bol taký ťažký. Hlavne pre uši normálne mi zaláhlo v uchu a už prešlo no dobrých 20 hodín, čiže horšie sa mi teraz počuje, alebo aj napríklad keď rozprávam, že čo si objednať v reštaurácii, ešte po anglicky, že je to horšie oveľa, ale tak do 2 dní to maximálne zmizne. A čo si blázen? Nový Prime, čo ti dáva? Hneď som ho kúpil. Ešte tam je ten žltý, ale ten kúpim napríklad zajtra. Maltská zábava! Loďky riade. Kámo, tak to bude vlog. Čo si dáva, tak to ešte lepšie, čo to bol na Ronaldo, nie. Sradev, kámo, Ronaldo nič neprekoná, nič Ronaldo neprekoná. Ale mne to nechce zaosliť, kde je Ronaldo? Tu je Cristiano! Cristiano, čo? Povedz sú! Ronaldo, sejsu! Je tam Ronaldo! Sejsu! Som totálne nakladutý, neviem ani rozprávať totálne vôbec. Ty stráči, vole! Zajeba, skurvena! Jaké sú tvoje pocity? Parádne, len kameň štípu riadne. A z tej vody napil jak slaná voda. Ono je to niekedy lepšie ísť tak, že kľudnejšie do toho mora, vieš? Že... Ale pohode. Ale dobrý skok. Som to musel spraviť. Kámo, počkaj. Takto nejak vyzerajú maltské ulice. Si možno poviete, že však to je dovolenková krajina, že tu musia byť totálne pekné auta, hej? Ale proste toto je bežná situácia na Malte. Akože tu som už deň a vidím samé tie isté auta, čo si kvázi chalan môže kúpiť po mesiaci v brigáde v Nemecku alebo tak proste na Slovensku za 1000 eur také auto. Popíši pestička. Na dovolenke. Chleba, chleba, chleba. Chleba, chleba, chleba. Riadne pekná voda, no škoda, že to je iba prístav, to nie je pre turistov, že sa to môžu kúpať, ale iba pre loďky. Toto je aura, všetci chodia, že normálne v tričkách a ja tu s holom komfortzónom. Hej, a potom nás policajti zastavia. Jak si to volá, to pláž? Neviem vôbec. Som šiel na chvíľu. A riadne pekné to je. Strašne pekná voda, taká šíra, modrá. Ideme tam pozrieť ten útes, ale musím sa tu takto drbať týmito pičovinami. Lístok je sa hovorí kúpený, pôjdeme na nejakú takúto loďku. Takéto loďky nás prevezú nejakému, že vraj peknému útesu. Čo chceme? Čistá fantázia. Fantázia v pohybe. Živý koň
Si robíš zo mňa strán, tento koň ma skoro prešiel. Zase 2 kone. Tuším, že jeden z týchto ma skoro prešiel. Už by som dotočil videjka. Normálne v úmrtnom liste bolo, že bol prejdený koňom. Iba tak píšem kamarátovi správu a naraz koň za mnou skoro prešiel normálne. Ty kokos, čo ti dáva? To je extrém. Ideme baliť štetky. Tu by mi stačilo byť celý deň normálne, že žiadne pamiatky, iba toto tu. Piesková pláž, mimo sme boli na kamenistej. Tu sa dneska ideme kúpať, pretože je tak teplo, jak v azijskej prdeli. 2 nudisti. Strašne pekná kultúra, jak v starovekých filmov, alebo keď hrávaš Assassin's Creed, alebo také čo. Kto by to povedal, že ešte v strede dovolenky sa musíme dať sťahovať. Toto bolo naše ubytko celé 3 dni, tuším, že 4 noci, ak sa nemýlim. Celkom v pohode, len že tam nie je ani klíma. Aj na Malte musí byť McDonald's. Vidíme, či majú nejaké iné ponuky ako na Slovensku. Takto sa ide do obchodu v noci na Malte, normálne v trenkách. Čo si blázen, takto sa bude spať ráno. To sa bude spať. Prvý, čistá fantázia, peťažka. Druhý. Tretí, čistá fantázia. Os. Dal som to. Tak to snad nebude KO, nie? 12 šotov vodky. Čo tam je? Že 12 šotov vodky. Ty kokos. Ideme na to. A tam bolo 60. Chápeš, tento in ma pýtal za jednu vodku 185 eur, čo si blázen, tak kupovať určite nejdem. Prvýkrát, čo vidím asi na party bazén. Možno keby som sa opil, ak ty by som tam skočil. Aj s týmito vánskami. A few moments later. Ja to spravím, ja som prišiel troška som už pijaný, ale nevadí. Daj! Poďme! Jedeš! Akože teraz som si uvedomil, že prečo akože to je obraz Mona Lisy. Wannabe. Vydrail. Takto vyzerá nejak nové ubytko. Pohodička celkom. Muzika musí byť. Balkónik fajný. Fajný výhľad tu je. Keby som sa nebal vyšok. Čo ti dáva konečne piesočná tá pláž, pretože už som mal dosť tých šutrov, samé šutre kuské. Braník, Matkulčík, toto je pre teba večerné kúpanie. Ako si mi povedal, že v Tatralady ideš. Kámo, konečne sa im okúpať normálne do vody. Riešil som teraz zápas Slovensko-Rakúsko. Možno bude nejaký vlog. Sa povie Tuveň. Konečne po dlhom dni sa treba aj okúpať, celé sa do vody. Pôvodne riadne typeček z Francúzska tam bol. Som asi 10 minút vysvetloval, čo je to ice hockey, ľadový hokej. Podľa mňa nepochopil, ale nevadí, je to futbalista z Francúzska. Vedne ho, aby tam nohou vykopol. Bomba! Ako tak pozerám na seba, no, taký holiaci strojček by sa mi už asi hodil. Týždeň som sa neholil, a to pekne vidno. Ešte pár dní dozadu som vravel, tuším, že tu nie sú vôbec žiadne pekné auta, ale keď sme šli do iného mesta na ubytko, tak takéto auta, ako Audi, BMWčka, a tu teda vslieme. No napríklad ďalšie BMWčko biele. Strašne sa mi páči takéto auta. Jedného dňa budem mať aj ja také. No, samý skrotý obraz, samé odpadky tu. No a tú často chodíme do Lidla, ešte aj do McDonaldu. Ideme sa prejsť za nejakú loď do hlavného mesta asi, do Valety. Jak na Titaniku. Idzie woda
kleje, taký z niego ura bura, že sám na parkete chula, no i do... Si pamätám tú debilnú Demetru challenge v Slovensku kraja, keď som skočil do tej vody. Ja som nadal, že to bola zelená plesnivá voda. Teraz by som takú šipku hodil s radosťou, len to by zase už nevynoril, lebo ja plávať neviem. Ty vole, tak ten bílat, akože 10 z 10. Si predstavte, keby napustili, že akajku alebo cigánsky sen. To by bolo. More hlavne nejaké. Krásne more, čo si bláze, toto je tá loďka, na ktorú ideme. Tu si zobral aj Prime, Kejsa by bol rád. Prime, ponožky, jak český turista, pretože tie šlapky sa zarezávajú úplne až do palcov. Tak radšej nosím ponožky, jak český turista v Tatrách. Arsenal dres a hlavne Prime. Jak KSI, Kejsa by bol na mňa hrdý. Serus, guys, stavím vás slovenský, KSI. Ideme ochutnať do Prime. Arsenal, Prime, čiže KSI by bol na mňa hrdý. Jak český turista som dneska, no ideme ochutnať, je to jaký strawberry banana. Takže nebol som nikdy. Mal som takých 6 Prime, že som to bol ísť na výborského. Takže poďme to ochutnať, poďme to byť lacná straška. V nejakom rebríčku som ho dal asi v top 3. Tak modrú vodu som ešte dodal. Strašne pekná voda. Rafaelov. Čo si bol, že si tak skočil? No, že by som si narazil krčný stále. Posledný deň, no. Už ideme do Bratislavy.